Takže čaute ľudia, vítam vás pri Andyho vlogu. A Andy sa ukázal, že sa naučil jazdiť na bicykli konečne. Takže Andy, zoomujem. No poď. Však mu to ide, ľudia. No a ľudia, Andy ide už druhýkrát. Poď. Poď. Takže to bolo, ľudia, všetko z nášho vlogu. Aj keď bol príliš krátky, 58 sekúnd. Tak dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, tak zanechajte like. A ešte raz ide tento bastard. On sa dorába na videu. A vyšiel to, aj keď ťažko, ale vyšiel to. Takže ľudia, to bolo všetko. Ak sa vám video páčilo, zanechajte like. Ak nie, koment. Sorry, dobre, čaute.